MQ File Transfer Edition FTE alebo rozprávka pre moderné, dobre regulované časy. Kedykoľvek kráľ investuje svoj poklad, skúma si bankárov, pýta si doklad. Keď si bankári zainvestovali do nafúknutej bubliny, kráľ sa sťažoval regulátorovi ani nie do hodiny. Regulátor Oxlio Sarmena má za známych, dá sa hneď na ťaženie v oblasti pravidel prísnych. A pýta sa pred očami kráľa pozorných. Bankári, ukážte nám bločky a investovania. Najlepšie hneď teraz a bez vynechania riskového ohodnotenia. Bankári prestrašení novými pravidlami zavolali si Big Blue. Sme v malérii, pomoci je nám treba. Pre audit a bezpečný prenos súborov je potreba. Nebojte sa, volá Big Blue, knieža k vašim službám. MQ File Transfer Edition je software pre vás. Spoľahlivý prenos súborov a audit k tomu, nikdy sa nestratí CD v pošte alebo z domu. Každého druhu súboru zabezpečuje cez digitálnu signatúru. Bankári sa radia, ak FTE sa hlásia. Ale čo s prerušenými linkami? Nie je problém pre Big Blue, veď FTE je z MQ. MQ sa postará o súbory vzorne, až kým sú všetky linky na prenos voľné. Spokojní bankári majú MQ radi. A čo je hlavné, regulátorovi všetko sedí. A tak všetci žili šťastne a možno ešte žijú dodnes, ak sa im súbory na poslanie neminuli.